Jo, čaute ľudia, naše meno je Crazybox a my vás vítame pri, povedzme, vlogovej informačke. Tu je ten oný, taký mohutnejší. To vidíte, to je tak. No, chceli by sme sa s vami porozprávať iba o tom, že čo by sme točili na náš kanál, Damianis. Challenge a takéto debiliny. Takže vlogy, challenge, takže prevažne by to boli samozrejme vlogy, challenge. Dobre, tak ja idem tadeto, aby som vám to ukázal. Je to takéto sexuálne. Dobre, no. Takže ja tuto s Jurkom ideme tadeto. No takže by to boli vlogy a challenge prevažne. Povedzme, že možno ešte pranky a random vlogy. To by boli také vlogy, že neviem, možno by bol jeden vlog za deň. Takže my sme vlastne teraz točili čo to bolo? Challenge. Citronadis Challenge. A je to tak teda. Citronadis Challenge. Dúfam, že sa vám páčil. Sice má ten challenge asi tak 4,5 minúty. Lebo keď, teraz to video má takých 5 minút, ale keď to tam je ešte zostrihám a také podobné, tak to by mať asi tak 4,5 minúty. No a to by mohlo byť aj všetko. No a teraz sa nachádzame vlastne na Boríne, v Nitre. Asi vy teda moc toho neuvidíte, my toho vidíme teda dosť. My máme super best ultra hard výhrad. Na mekáč. Juro má mekáč každý deň doma. Hej, ale mňa bolia kolena, chlapci. Mňa obidve naraz. Tri. No dobre. Takže challenge vlogy a možno nejaký ten gaming, tak mulťak by tam bola kedy. Každý asi môže byť tak občas taký špeciál, že bude multiplayer, ale asi každý sám také let's play z voľakej hry, napríklad ukážky. Ukážky napríklad. Gaming, možno by ste sa mohli tešiť v priebehu týždňa na takú, povedzme, srandovnú internetovú hru. Nebudem hovoriť, jak sa volá, nebudem hovoriť nič, proste nechajte sa prekvapiť. Ja by som mohol natáčať. Jasne. Takú ukážku napríklad z Call of Duty Modern Warfare alebo Sims 3, také niečo napríklad. No, takže už došiel aj náš šéfko. No, takže počuli ste, Damianis by natáčal teda Sims 3 alebo Call of Duty Modern Warfare 3, a tuto Jurko, počkaj, my už sme dole. Hej, no a to Jurko by natáčal neviem čo. Ten by natáčal asi tak iba s nami. Lebo on má taký iPhone, povedzme. Také niečo jak iPhone. Ale nejde mu to. Nie má nejakú vysúvať. No to je jedno proste. Takže on by natáčal asi tak s nami vlogy. A mohli by byť vlogy každý deň, povedzme. Mohol by robiť aj nejaký gaming, napríklad Mafia 2. Mafia 2, Minecraft servery vám ponúkneme najlepšie. Presne, úplne best servery. Best kill ever! Presne. Ne, to si nevšímajte. Dobre, takže, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ohodnotiť lajkom. Kde si? Poď sem, fajnor. Lajkom, ak nie, dislajkom. Ak sa vám toto... Počkajte, ak chcete byť informovaní... Nie sme gejovia, dobre? Nie sme gejovia, určite. Sorry za tie červené lica, fakt asi budem takto držať. Aha, no Juro, ty by si sa mal zakryť teda celý, ale však to nevadí. No, môžeme teraz ísť. trocha behali. No to dobre, takže ak chcete byť informovaní o ďalších vlogoch, challengeoch, všeličo možnom, tak dajte odber. OK, my sa s vami lúčime a šus, všetci zakývajte. Juro.